Soma je rodinou zborov, ktorá sa snaží žiť misijným spôsobom života v každodenných situáciách. A sme tu ako skupina Slovákov, ktorá sme sa prišli učiť od nich na Soma School, ktorú oni vedú. A chodíme zo zboru do zboru, kde sa učíme o rôznych veciach, o misijnej identite ľudí, o evanjeliu, ako prinášať do každej situácii našich životov. A sme tu ľudia, ktorí sa zaoberáme zakladaním nových zborov. Niektorí sme akurát začali, niektorí sme už tam trošku dlhšie. Je tu s nami vedenie cirkvi, takže to je super, že sme tu z rôznych oblastí cirkvi a spolu sa toto môžeme učiť. Vytvárame jednu veľkú učebnú komunitu, ktorá veci prepiera, rozmýšľa nad nimi a reflektuje. Je pre mňa naozaj povzbudzujúce vidieť týchto ľudí a tieto rodiny, ako tu žijú v rôznych misijných komunitách. A misijné komunity sami o sebe sú pre mňa veľkým povzbudením, pretože je v nich vidieť, ako Boh pôsobí v ľuďoch, ako ľudia odhalujú sami seba, ako rozprávajú svoje svedectvá, ako rozprávajú o Bohu v komunite, aj mimo komunity, s neveriacimi a môžeme vidieť, ako sa potom tie komunity rozširujú, ako náberajú aj neveriacich ľudí medzi seba. Pre mňa asi najviac bolo to, čo sa deje často, keď sa dostávame do kontextu inej kultúry a vidíme ľudí, ktorí rovnako ľúbia Pána a idú za to istou vecou. A to je to, že sme v Božích rukách. A sme na Božej misii. A bez ohľadu na to, či sa nám darí v danej chvíli viac alebo menej. A že Boh má svoj plán s nami. Aj v časoch výborných, aj v časoch ťažkých. A preto to nesmieme vzdávať a chceme ísť ďalej. A to je veľmi povzbudzujúce. Jednou z najkrajších vecí, ktorú tu môžeme vidieť, je ich presvedčenie o tom, že lokálna miestna cirkev je spôsob, akým Boh zasahuje svoje okolie, ako Boh zasahuje svet okolo. Čiže veria tomu a úprimne tak žijú a učíme sa to od nich. Ako lokálna cirkev je tým primárnym miestom misie, učeníctva, evangelizácie, pastorácie a jej cieľom je zasahovať celé svoje okolie, všade, kde žijú. Mohol som vidieť veľmi prakticky, veľmi reálne a trošku okúsiť z toho, čo to znamená, keď ľudia hľadajú veci Božieho kráľovstva na prvom mieste, v osobnom živote, v živote ich rodín a v živote miestnych zborov. A bol som veľmi oslovený tým, ako všetko, čomu sa venujú, o čom premýšľajú, čo chcú robiť, zalievajú ako úprimnými modlitbami. A pre nás ako skupinu Slovákov bolo veľmi fajn to, že sme tu mohli byť spolu na tých rovnakých miestach, aj keď v rôznych rodinách a spolu okúsiť niečo z toho, ako oni sú cirkvou. Jedna z vecí, ktorá ma počas tohto pobytu naozaj oslovila, bolo učenie o starostlivosti o dušu. Bolo naozaj dobré, lebo v celom tom church plantingu a zakladaní zborov a vôbec v tej cirkevnej práci sa nám môže stať, že veľa sa zaoberáme programom a prípravou a tréningom a plánovaním, ale sme ľudia a máme svoju dušu a starostlivosť o tú dušu by mala byť tiež na dennom poriadku. Tak to je jedna z vecí, s ktorou odchádzam stadiaľto, že potrebujeme sa na to zamerať. Jedna z vecí, ktoré bola pre mňa najväčším povzbudením, bolo vidieť život v komunite. A to v komunite v rámci zborov, čo majú akože jednotlivé skupiny, ktoré spolu žijú v komunite, ale zároveň tie minikomunity vytvárajú spolu jednu veľkú komunitu zboru. A potom oni tu majú samotné zbory medzi sebou, majú komunity a proste sa žijú v takej rodine zborov. A pre mňa to bolo veľkým povzbudením práve kvôli tomu, že naša práca na Slovensku môže častokrát mať taký pocit osamelosti, takého osamelého vlka, ale to nie je pravda. Akože my sme súčasťou Božej komunity, ktorá je na misii. Ja som nesmierne vďačný za týchto 10 dní so Slovákmi a znovu som bol povzbudený, že táto vízia učeníctva skrze zakladanie zborov nevzniklo v hlave ani Američania, ani Slováka, ale že to je Božia vízia. A sme s Laurel, s manželkou, strašne vďační, že môžeme byť súčasťou jeho príbehu na Slovensku. Počas tohto pobytu v Amerike sme mali možnosť stráviť veľa času s rodinami, s vodcami a s ľuďmi, ktorí sa starajú o túto zborovú komunitu. A bolo to až premáhajúce vidieť, ako žijú
za hranicou svojho komfortu, ako obetujú svoj čas, ako obetujú svoj dom, svoje prostredky, preto aby mohli byť s ľuďmi, aby mohli slúžiť ľuďom, ktorí žijú v ich okolí. Je veľmi nadchýnajúce vidieť cirkev v Amerike, tú, ktorú sme navštívili, ako cirkev, ktorá nie je založená na nejakej hierarchii, ale jednoducho na láske, na vzťahoch, na nádeji, na písme. A veľmi sa teším, že môžeme sa učiť tu a že môžeme priniesť niečo z toho aj medzi nás.